Nazdar všetci, tu je Mišo a sú 2 dni pred konferenciou. 2 dni pred konferou nachádzam sa v Bratislave v študovni Horský park. Ako vidíte, je úplne preľudnená. Som rád, že som sa sem vôbec zmestil. Toto je môj pracovný priestor. A mám tu odkaz pre delegátov New Tracku, teda toho môjho. A ten je následovný. 2 dni pred konferou 2 správy, ktoré vám chcem povedať. Ako prvá, pozrite si Facebook event konferencie DER. Zavesil som tam 2 veci. Aké? No určite ste to už asi čekli. Prvá vec je rozdelenie do home group. To znamená, pozrite si, s kým ste v home grupe, kto je váš home group fasík a tešte sa. OK? Čo je home grupa? Home grupa je domáca skupina. To znamená skupina ľudí, s ktorými budete mať väčšinu sessions, pretože budete fungovať ako taká fiktívna lokálna pobočka, budete dosahovať svoje ciele, budete si voliť svojho prezidenta, budete súťažiť proti ostatným a budete sa snažiť o to byť najlepší. Jo? Čiže s týmito ľuďmi to bude a nájdete si aj svojho facilitátora, to bude ten človek, ktorý vás tým bude sprevádzať, bude vám dodávať strašne veľa tréningov a ktorý sa bude snažiť o to, aby bola práve tá vaša home grupa najlepšia. Čiže pozrite si fasíka, pozrite si ľudí, nájdete si ich na Facebooku, šťuchnite ich, povedzte im, budeme spolu v home grupe a tešte sa, OK? Pretože štvrtok o 2 dní to vypukne. Druhá vec je, nahlasovali ste si soft skills tréningy, pamätáte? Pamätáte. Čo som vám hovoril včera vo videu, že 99% z vás tie tréningy dostalo. Jo, je to tak? Je to tak. Takže pozrite si celý album tréningov, sú tam závesené témy, to znamená, že na akú tému je ten tréning, potom s kým je, to znamená, môžete sa pozrieť už, kto to deliveruje. A opäť, s akými ľuďmi budete na tom tréningu, takže takisto mrchnete si ich, šťuchnite ich, povedzte im, že budeme spolu na tréningu. Ale teraz prichádza tá zaujímavá časť, prečo som to tam vôbec zavesil na ten Facebook, hej? No, určite ste už robili niečo také ako expectation setting, to znamená stanovanie svojich očakávaní pred nejakou session a presne preto som to spravil, aby ste pod každý tréning, na ktorom sa účastníte, napísali reálne veci, ktoré od neho očakávate. To znamená, napíšte tam, aké máte skúsenosti s danou témou, čo od neho očakávate strašne veľa vecí z praxe, alebo chcete viacej teóriu tu a tu. A takisto som tam otagoval aj facilitátorov, ktorí vám napíšu ich očakávania. To znamená, povedzme, že máte session na varenie a facilitátori vám tam napíšu, aby ste prišli najedení, pretože nechcete tam osenkať celú miestnosť a vytopiť celý hotel, nie? Ale nebojte sa, budú to manažerské tréningy, manažerské soft skills, takže, ale myslím si, že budú rovnako chutné. No, ak tam poznáte nejakých ľudí v tom albume, otagujte ich, nech si to takisto všimnú, nech tam takisto napíšu svoje očakávania a my s facilitátormi si to všetko prejdeme a budeme sa snažiť pripraviť čo najviac. Už zajtra sme na sajte, už zajtra makáme na sessions, to znamená, ak uvidíme, že nejaká session potrebuje niečo zmeniť na základe vašich očakávaní, tak to zmeníme, jasné, ale je to len na vás. Takže ešte raz, mrknite si, s kým ste v home grupe, mrknite si, aké máte tréningy, napíšte svoje očakávania a tešíme sa na štvrtok. Nezabudnite si bloky a papiere, aby ste si všetko mohli zapísať, pretože je super niečo sa naučiť a hovoriť si, wow, to je šupa, ale nechcete to zabudnúť. Takisto nechceme, aby ste to o týždeň po konfere zabudli, takže veste si niečo, do čo sa dá písať, dobre? Takže to je všetko odo mňa zo študovne Horský park, vidíme sa za 2 dní.